Ahoj, ja som Sára, som lektorka a mentorka taliančiny, ktorá verí, že bez práce nie sú kornety. V tomto videu sa spoločne pozrieme na minulý čas v taliančine. Minulý čas v taliančine je vždy zložený z dvoch častí. Tá prvá časť je pomocné sloveso avere alebo essere v prítomnom čase. Druhá časť je minulé príčastie slovesa. Toto minulé príčastie si tvoríme vždy z neurčitku slovesa, takže si otrhneme koncovku neurčitku a pridáme tam koncovku minulého príčastia. To znamená, že pre slovesa skupiny are to je koncovka ato, napríklad parlare, parlato. Pre slovesa skupiny ere to je koncovka uto, napríklad cadere, caduto. No a pre slovesa skupiny ire je to koncovka ito, napríklad capire, capito. Na to pomocné sloveso v taliančine máme veľmi peknú pomôcku, pretože ako vlastne my vieme, kedy použijeme avere a kedy essere. Tak, sloveso essere ako pomocné sloveso používame vtedy, keď sa nám slovesa nachádzajú tzv. La casa di essere. Sú to slovesa, ktoré vyjadrujú nejakú zmenu stavu väčšinou alebo nejaký pohyb. No a so slovesom essere sa nám potom viažu aj všetky zvratné slovesa. No a sloveso avere potom sú všetky ostatné slovesa, takže naozaj je to väčšina slovies. No, poďme sa spoločne pozrieť na tie slovesa, ktoré sú teda v tomto domčeku. Máme tam sloveso nascere, narodiť sa, diventare, stať sa, stare, byť, rimanere alebo restare, zostať, vivere, žiť, salire, ísť hore alebo stúpať, nastupovať. Takisto so slovesom essere sa viaže aj samotné essere, scendere, ísť dole, vystupovať, cadere, spadnúť, morire, zomrieť, andare, ísť, partire, odísť, odcestovať, uscire, ísť von, venire, prísť, entrare, vojsť, tornare alebo ritornare, vrátiť sa, arrivare, tiež prísť. Na začiatok vám odporúčam mať niekde po ruke tento domček, kým si na to zvyknete. Ono už si to potom zafixujete, keď si porobíte viacero mechanických cvičení a potom aj keď si to začnete používať, ale na začiatok odporúčam mať to vždy pri sebe. Poďme sa pozrieť na príklad. Vezmeme si jedno sloveso, ktoré sa v minulom čase viaže z avere a jedno sloveso, ktoré sa viaže v minulom čase z essere. Taký úplne najtypickejší príklad na pomocné sloveso avere je sloveso parlare. Tak v minulom čase, ako som už povedala, prvá časť, máme sloveso avere, ktoré je vyskloňované v prítomnom čase. Takže prvá osôbka bude io o, no a to parlare, tú koncovku are si otrhneme a vezmeme si koncovku minulého príčastia a dáme tam ato. Čiže io ho parlato, tu hai parlato, lei ha parlato, noi abbiamo parlato, voi avete parlato, loro hanno parlato. No a teraz sa poďme pozrieť na sloveso, ktoré sa v minulom čase viaže so slovesom essere. To je napríklad sloveso andare. Budeme postupovať ako predtým, čiže vysklonujeme si sloveso essere v prítomnom čase do tej osôbky, ktorú potrebujeme. Ideme zase postupne. Io sono andato, alebo, už ste si to tu možno všimli, andata. Čo sa to tu deje? No, vždy, keď máme slovesa spojené so slovesom essere v minulom čase, tak si potrebujeme upraviť aj koncovku minulého príčastia podľa rodu a čísla. Tie koncovky sú potom rovnaké ako napríklad aj pri prídavných menách, takže je to koncovka o pre mužský rod jednotné číslo, koncovka a pre ženský rod jednotné číslo, koncovka i pre mužský rod množné číslo a koncovka e pre ženský rod množné číslo. Čiže tá prvá osôbka bude io sono andato pre muža alebo io sono andata pre ženu. Tu sei andato alebo andata. Lei è andato alebo andata. Noi siamo andati alebo andate. Voi siete andati alebo andate. Loro sono andati, andate.
Samozrejme, v taliančine v minulom čase máme aj nepravidelné slovesá. Tu som vypísala zo pár z takých najdôležitejších. Samozrejme, je ich ešte o trošku viac, ale prejdeme si aspoň tie úplne najdôležitejšie. Takže poďme si ich spoločne prečítať. Aprire, aperto, bere, bevuto, chiedere, chiesto, chiudere, chiuso. Toto sa veľmi často mýli. Dire, detto, essere, stato, veľmi dôležité, fare, fatto, leggere, letto, mettere, messo, perdere, perso, prendere, preso. Ďalšia dvojica slovies, ktoré sa mýlia. Rimanere, rimasto, rispondere, risposto, scegliere, scelto, scendere, sceso, scrivere, scritto, spegnere, spento, succedere, successo, vedere, visto, venire, venuto, vincere, vinto, vivere, vissuto. No a posledná časť, na ktorú sa spoločne pozrieme, je minulý čas so zvratnými slovesami. Ako sme si už povedali, zvratné slovesá si vždy vyžadujú pomocné sloveso essere. No a zvratné slovesá vieme, že sú tie, ktoré sa v neurčitku končia na si. A toto si vždy dáme teda do správnej osôbky a posunieme si ho úplne na začiatok. Takže najskôr budeme mať zvratnú časť slovesa, potom budeme mať essere v prítomnom čase, no a potom budeme mať minulé príčastie slovesa, pričom zasa ho nezabudneme upraviť podľa rodu a podľa čísla. Ako príklad som si zobrala sloveso alzarsi, vstať, tak si ho poďme spoločne prejsť. Io mi sono alzato alebo alzata. Tu ti sei alzato alebo alzata. Lui si è alzato, alzata. Noi ci siamo alzati, alzate. Voi vi siete alzati, alzate. Loro si sono alzati, alzate. Toto sú najväčšie základy minulého času. Toto video bude mať ešte určite pokračovanie a druhú časť znovu o pár mesiacov, kde sa spoločne pozrieme na minulý čas viac do hĺbky a trošku na takej vyššej úrovni by som povedala. To je na dnes všetko. Určite si stiahnite PDF-ko spolu aj s cvičeniami a aj vysvetlením, ktoré som pre vás pripravila. Nájdete odkaz v popise a budem sa na vás tešiť zase pri ďalšom videu. Čau!